Relatívne pokojnú situáciu so šírením vírusu COVID-19 na Myjave narušila informácia, že sa tu u väčšieho počtu ľudí objavilo podozrenie na ochorenie a jeho následné šírenie. Regionálny úrad verejného zdravotníctva v Trenčine 22. júla vykonal v nemocnici s poliklinikou na Myjave mobilné odbery u niekoľko desiatok ľudí. 24. júla pribudlo 8 pozitívnych prípadov. Celkovo je tak v okrese Myjava k tomuto dátumu evidovaných 13 nakazených COVID-19, z toho 7 žien a 6 mužov. Môžem potvrdiť, že sme zaznamenali pozitivitu na COVID-19 v okrese Myjava. V danom obnízku prebieha zastrovanie kontaktov, karanténizujú sa úzke kontakty a prijímajú sa protiepidemické opatrenia. Dohľadávajú sa osoby, ktoré mohli byť nakazené. Môžem ubezpečiť, že robíme všetky opatrenia, aby sa stabilizovalo ohnisko, aby nedochádzalo k rozširovaniu ďalších a ďalších ochorení. V prípade zhoršenia situácie s COVID-19 alebo prijatí mimoriadnych opatrení vás budeme prostredníctvom našej televízie informovať.